Tak, sezóna v Premier League ide do finále a všetky oči sa upierajú na jeden jediný zápas. Manchester City versus Arsenal. A toto, priatelia, nie je len nejaký bežný šlager. Toto je doslova zápas, ktorý môže rozhodnúť o celom titule. To napätie sa dá krájať, takže poďme sa na to spolu pozrieť, čo nás vlastne čaká. Dobre, tak poďme rovno na fakty. Čo nám hovorí tabuľka? No, je to jasné. Arsenal je na čele, má 6-bodový náskok, ale, a to je veľké ale, Manchester City má zápasku dobrú. Čo to znamená v praxi? Ak City tento zápas zvládne a vyhrá, náskok sa zrazu skvrkne na 3 body a boj o titul je úplne, ale úplne otvorený. V tejto fáze sezóny tu už každý jeden bod váži zlato. No a presne preto je tento duel taký brutálne kľúčový. Sme len pár týždňov od konca a tento jeden zápas môže reálne rozhodnúť o tom, kto nakoniec zdvihne nad hlavu tú najcennejšiu trofej. Sú to naozaj preteky na hrane noža. A poviem vám, táto sezóna je fakt iná. Týmy na špici sú tak neskutočne vyrovnané, že aj jedno jediné zaváhanie, jedna strata bodov môže znamenať koniec všetkých nádejí. Už dávno neplatí, že proti slabším týmom sú to isté 3 body. Každý zápas je boj. A práve preto je tento vzájomný súboj ešte dôležitejší. Dobre, poďme si rozobrať Manchester City. Guardiolov tým? Ten už dávno nie je len o tom nekonečnom tiki-taka držaní lopty. Nie. Oni prešli poriadnou evolúciu. Stali sa oveľa priamočiarejšími, oveľa nebezpečnejšími. Ich hra má úplne novú vertikálnu hrozbu. A čo je kľúčom k ich úspechu? Jedno slovo – kompaktnosť. Zabudnite na nejaké široké rozostavenie hráčov po celom ihrisku. Práve naopak. Hráči City sú teraz oveľa bližšie pri sebe. A vďaka tomu vedia kombinovať na jeden dotyk a keď stratia loptu, sú okamžite naspäť a tlačia na súpera. A presne o tom toto celé je. Táto ich kompaktnosť má dve naozaj obrovské výhody. Po prvé, super rýchle útoky. A po druhé, okamžitá obrana hneď po strate lopty. A viete, kto je v centre tohto všetkého? No jasné, jeden jediný muž, Erling Haaland. Celý ten systém je v podstate navrhnutý tak, aby ho dostal do čo najväčšieho počtu šancí. Je to stroj na góly poháňaný týmto systémom. Dobre, a teraz otočme list. Na druhej strane máme Arsenal. Tým Mikela Artety má, poviem vám, úplne inú filozofiu. Zabudnite na dominanciu cez nekonečné držanie lopty. Oni sa zameriavajú na niečo iné, na kontrolu hry presne v tých momentoch, keď lopta mení majiteľa. Sú to proste majstri moderného pressingu a prechodových fáz. A toto je to absolútne srdce Artetovej filozofie. Arsenal je najsilnejší presne v týchto prechodových fázach, v tých kritických pár sekundách, keď získajú alebo naopak stratia loptu. Oni chcú v podstate kontrolovať chaos a otočiť ho vo svoj prospech. Je to ako šachová partia, ktorá sa odohráva v obrovskej rýchlosti priamo na ihrisku. No a ako to teda vyzerá v praxi? Je to celkom fascinujúce. Všetko sa začína už pri organizovanom útoku, ktorý je ale zároveň prípravou na obranu. Ako náhle získajú loptu, nasleduje naozaj bleskový prechod dopredu. No a čo ak ju stratia? Okamžite vyvinú koordinovaný tlak na súpera. A nakoniec ich štrukturovaná obrana jednoducho súperovi nedáva dýchať. Všetko do seba zapadá ako puzzle. Takže, keď si to zhrnieme, tento zápas je vlastne súbojom dvoch úplne odlišných futbalových filozofií. Na jednej strane máme City, dominancia cez držanie lopty, kompaktné preťaženie priestorov. A na druhej strane Arsenal, dominancia cez brutálny tlak v prechodových fázach. Je to súboj dvoch géniov a ich systémov. A otázka znie, ktorá filozofia bude sláviť úspech? Dobre, ale taktika na papieri nie je všetko však. Poďme sa teraz pozrieť na špecifický kontext tohto zápasu. Pretože tu do hry vstupujú aj historické a, čo je možno ešte dôležitejšie, psychologické faktory. A tie môžu zohrať obrovskú rolu. A tu je tá kľúčová otázka, ktorá visí vo vzduchu. Dokáže Arsenal konečne dobiť svoju pevnosť strachu? Pretože ich bilancia na tomto štadióne je, a teraz to poviem veľmi mierne, absolútne katastrofálna. Áno. Počujete správne. Arsenal tam nevyhral ligový zápas od roku 2015. To je strašne dlhá doba. A to nám len ukazuje, že toto nie je pre nich len ďalší ťažký zápas vonku. Toto je pre Gunners obrovská historická a hlavne psychologická prekážka. A prečo je to tak? No,
Pozrime sa na konkrétne dôvody. Manchester City malo napríklad viac času na regeneráciu. Ale čo je dôležitejšie, a potvrdzujú to aj dáta z Footballdata.sk, Arsenal na Etihad nevyhral už v 5 posledných návštevách. 5 krát po sebe. To sa jednoducho musí niekde v hlavách hráčov prejaviť. Niektorí analytici hovoria dokonca o istom komplexe menejcennosti. A taký malý detail na okraj pre celkovú atmosféru. Predpoveď počasia hlási okolo 15 stupňov a zamračenú oblohu. Takže typické anglické počasie, ktoré môže trošku ovplyvniť aj dianie na trávniku. Dobre, emócie a psychológiu dajme na chvíľu bokom. Tým sa totiž dostávame k poslednej, ale veľmi zaujímavej časti. Poďme sa pozrieť na to, čo nám hovoria chladné, nekompromisné čísla a dátové modely. Takže, čo hovoria dáta? Analytické modely, napríklad tie zo stránky footballdata.sk, dávajú celkom jasnú výhodu domácim. Manchester City má podľa nich až 56% šancu na výhru. To sa mimochodom odráža aj na kurze, ktorý sa pohybuje niekde okolo 1,84. Čiže čísla hovoria pomerne jasne v prospech City. A pozrime sa na ďalšie zaujímavé číslo, 2,00. Čo to znamená? To je tzv. XG, teda očakávaný počet gólov, ktorý má Manchester City v domácich zápasoch. Hodnota 2,00 je extrémne vysoká a v podstate nám hovorí, že City si doma pravidelne vytvára obrovské množstvo gólových šancí, ich útočná sila je proste obrovská. A mám tu ešte jednu zaujímavosť, ktorá vychádza čisto z priemerov oboch tímov. Viete, čo majú spoločné? Obaja kopú extrémne veľa rohových kopov. City má priemer 7,0 na zápas, Arsenal tesne za nimi zo 6,8. Čo z toho vyplýva? No, že je dosť vysoká pravdepodobnosť, že celkový počet rohov v zápase prekročí hranicu 9,5. To je niečo, čo sa oplatí sledovať. Takže, čo vlastne môžeme očakávať? Máme tu dva tábory. Niektorí experti a analytici očakávajú skôr opatrený taktický zápas s málom gólov. Ale potom tu máme dátový model, napríklad opäť ten z footballdata.sk, ktorý predpovedá úplne presný výsledok, 2-1 pre Manchester City. Čomu teda veriť viac? Intuícii a pohľadu expertov, alebo chladným dátam? A tak nám na záver ostáva jedna veľká otázka, ktorá vlastne zhrňa celú našu analýzu. Čo rozhodne tento súboj titánov? Bude to taktický génius a momentálna forma, alebo nakoniec zvíťazí obrovská váha histórie a psychologický tlak? Odpoveď dostaneme už veľmi, veľmi skoro priamo na ihrisku.